Dočkali sa ocenení. Minister práce Jan Richter odovzdal už po piaty raz medaily a ďakovné listy osobnostiam z celého Slovenska. Z 23 dve získali Popračania. 23 ocenených z celého Slovenska a dvaja z nich sú naši. 10% úspešnosť na adresu Úradu práce v Poprade je vcelku príjemná štatistika. Tieto rezortné vyznamenania sa odovzdávajú od roku 2009 a návrhy idú znútra z každého úradu. My sme navrhli troch zamestnancov a z toho nám dvoch teda vybrali na rezortné vyznamenia, čo je pre nás absolútna čest. Ja som bola pyšná, hrdá. Koniec koncov ja som na úrade od 1. novembra a toto sú zásluhy mojich ľudí, nie sú to moje zásluhy. Bronzovú medailu za mimoriadne zásluhy a prínos v oblasti sociálnych vecí dostala Jarmila Marešová. Ďakovný list za úspešnú prácu v oblasti nezamestnanosti obdržal Milan Biskup. Ocenenia vraj vôbec nečakali. Práve naopak, príjemne ma prekvapilo. Veľmi si ho vážim a cením, ale zároveň ma aj veľmi zavezuje do ďalšej práce. Bolo to milé prekvapenie, ktoré ma teda veľmi potešilo. Samozrejme si veľmi vážim toto ocenenie. Pracujem so zdravotne postihnutými ľuďmi 30 rokov. Poskytujem toho času príspevky pre ťažko zdravotne postihnutých. Tiež pracujem na úrade práce v Poprade 25 rokov, ale na odbore služieb zamestnanosti. Je to trošku z iného súdku ako kolegynka. Som vedúcim oddelenia aktívneho opatrení trhu práce a Európskeho sociálneho fondu. Vlastne aktívnym spôsobom prispieva k znižovaniu nezamestnanosti formou poskytovania rôznych príspevkov na vytváranie pracovných miest. Pocti sa im tak dostalo aj na Popradskej radnici. Odznievali hlavne slová vďaky a z úst primátora motivácia aj do ďalších úspešných rokov. Takto ocenení z vyše 20 000 ľudí, dvaja z Popradu, kde za rezort Ministerstva práce a sociálnych vecí dostali také ocenenie svojej práce a samozrejme nepatria priamo ako pod mestský úrad a pod pravomoc primátora, ale na druhej strane musím povedať, ako jeden tiež z dosť veľkých zamestnávateľov, mesto Poprad spolupracujeme s úradom práce a na základe stretnutia s pani riaditeľkou sme hovorili o rôznych problémoch a témach, ktoré sú, a popri tom sa mi pochválila, že má takých zamestnancov, takže rád som ich prijal na mestskom úrade. 20. február pripadá na Svetový deň sociálnej spravodlivosti. Práve v tento deň ocenil rezort práce 23 sociálnych pracovníkov, ktorých činy pomáhajú jednotlivcom ako i rodinám na celom Slovensku.